Televízory. S najväčšou pravdepodobnosťou jeden doma máte. Viete však, ako presne funguje? Zdravím, ja som Jokel a dneska si o televízoroch niečo povieme. Budeme sa baviť iba o LED televízoroch, čo je na 99% to, čo máte doma. Tak sa môžeme pozrieť pod zadný kryt, aby sme vedeli, ako také čosi funguje. Začína sa to zapojením televízie do elektriky. To má na starosti priamo zdrojová doska televízie. Nachádza sa tu mnoho regulátorov a prevodov, ktoré koniec koncov vedú kábom ku hlavnej doske. Tu sa nachádza procesor televízoru a môžeme ho nazvať ako mozog telky. Tu sa pripájajú všetky zvukové a obrazové vstupy a výstupy. A tu môže telka načítavať vaše filmy z Netflixu, videá z YouTube alebo robiť všetku možnú robotu v rámci softvéru. Bez tejto dosky by sme mohli zapnúť podsvietenie telky, ale táto hlavná doska nám dokáže preniesť obrazovú informáciu ďalej. Zároveň sa spája aj s reproduktormi a aj s príjimačom zapínania a vypínania, či už manuálne alebo aj cez ovládač. Ďalej nám tieto káble vedú k ďalšej doske, ktorá sa taktiež veľakrát nazýva aj ako obrazovka, pretože je priamo napojená na panely a rôzne vrstvy displeja. Veľakrát tu môže vznikať problém s načítaním televízie, kedy sa veľakrát televízor zapína a vypína, alebo sa objavujú mnohé nepríjemné obrazové defekty. Funkčným riešením je veľakrát páskou prelepiť rôzne vané cestičky tohto spojenia, avšak to nemusí vždy fungovať. Pokiaľ sú však tieto komponenty funkčné, tak sa obrazová informácia prenáša ďalej cez rôzne vrstvy displeja. A to je konkrétne LED podsvietenie, vertikálny polarizátor, tekovrstvový tranzistorný substrát, substrát stekutých kryštálov, RGB farebný filter, horizontálny polarizátor a sklenený kryt. Nie všetky telky sú presne takéto isté. Tie rozloženia a konštrukcia sa môže meniť model od modelu. V mnohých telkách sa dokonca nachádza aj T-con alebo aj samostatná doska, ktorá má na starosti video a audio, ktoré nie sú súčasťou hlavnej dosky. Väčšinou však nájdete iba variáciu toho, čo sme si tu predstavili. Teda čo sa aspoň týka LED televízorov. Presuňme sa z dosiek a kariet na jednotlivé typy zobrazení obrazu. Ako som spomínal, tak sa používa LED podsvietenie na celú obrazovku. Avšak existujú ešte viaceré typy takéhoto podsvetlenia v rámci LED televízorov. Edge LED, Direct LED a Full Array. Edge LED je typ podsvietenia, ktorý sa nachádza na okrajoch. Či už iba na spodu, aj na vrchu a spodu, po bokoch alebo po všetkých okrajoch. Tieto televízie sa dokážu o mnoho lacnejšie vytvoriť a tým pádom sú aj cenovo dostupnejšie. Avšak majú kvôli tomu mnohé problémy s kontrastom a celkovo s podsvietením len tých dôležitých častí. Veľakrát tu tak môžeme vidieť pásy bielej čiary, aj keď máme iba bielú gúločku v tme. Ďalej je Direct LED, ktorý osvetuje celý obraz a biela žiara je konzistentne všade. Najlepším typom pre krásu obrazu je Full Array. Namiesto od Direct LED sa dokáže lokálne stmievať a tým doceliť lepší kontrast oproti predošlým typom. Avšak stále je držený limitáciou LED typu televízie. A preto sa presúvame na ďalšie typy televízií než iba LED. Ako napríklad Mini LED. Mini LED je technológia veľmi podobná Full Array LED televízii a to tým, že funguje tak isto. Avšak počet jednotlivých LED svetel je o mnoho väčší a ich veľkosť je mini. To docieľuje o mnoho lepší kontrast medzi tmavými a svetlými časťami, avšak stále nie najlepší, pretože v menšej miere má stále problémy Full Array Local Dimmingu. Medzi tieto problémy patrí halo efekt, čo je nežiaduca žiara okolo svetlých častí displeju. A mini LED napriek ohromnému zlepšeniu sa plne týchto problémov nezbavil. Presúvame sa na QLED. Jedná sa o LED panel, ktorý používa technológiu Quantum Dot. Quantum Dot technológia, namiesto žiarenia bieleho svetla, ktoré sa následne mení skrz farebné filtre, využíva modré svetlo a prenáša ho skrz vrstvu nanokryštálov, ktoré dokážu žiariť žiaducou farbou a tým zlepšovať reprodukciu farieb. Docieliť tak jasnejší obraz, keďže cez bežné filtre sa menej svetla dostane na výsledný povrch. Bohužiaľ má rovnaké mínusy ako predošlo spomenuté panely a to je jeho technológia lokálneho stmievania, ktorá zanecháva žiaru a prípadné neostrosti v rýchlych scénach. Ďalšia kategória QLED je aj Neo QLED, čo je technológia od Samsungu, ktorá spája viacej menších LED svetiel pre docelenie menšieho halo efektu a lepšieho kontrastu.
Ďalší takýto typ panelu je QNET, ktorý operuje veľmi rovnako ako QLED. S tým, že pred Quantum Dots vrstvou sa nachádza ďalšia vrstva, ktorú LG nazýva NanoCell. Jedná sa o nanočastice, ktoré majú na starosti absorbovanie nežiaduceho svetla od podsvietenia a tým zlepšuje kontrast a eliminuje nežiaduce žiary v kontrastných podmienkach. Presúvame sa na zatiaľ neporazeného kráľa krásy obrazu v domácich televízoroch. A tým je OLED. OLED, alebo aj organický LED, je typ panel, ktorý používa samosvietiace pixely. Používa možno nejaký jeden filter a polarizer, ale to je tak všetko. Všetko svetlo ide z týchto individuálnych pixelov. Čo ako svietia predstaviť, vytvára zatiaľ najlepšie riešenie pre kontrast a reprodukciu farieb. Žiadne halo efekty. Každý pixel je plne pod kontrolou. Každý takýto pixel žarí bielou farbou a neskôr farebnými filtrami upravený pre žiaducú farbu. Toto však má za následok, že mnoho OLEDov, hlavne historicky, bol známych svojim tmavším obrazom oproti ostatným panelom. Taktiež mali šancu vady zvanej burn-in, čo je keď sa vám vypali istá vizuálna informácia do pixelov a už sa bohužiaľ toho nemôžete zbaviť. Pokiaľ veľakrát necháte statický a žiarivý obraz na vašej OLED telke, tak zvyšujete tým riziko, že sa vám takýto obraz vypáli. Avšak časom sa tento problém eliminoval a mnohé OLEDy dnešnej doby tak majú mnoho prevencií proti burn-inu. OLED ponúka najlepšiu odozvu a refresh rate a problém s jej svetelnosťou sa nezrieši rôznymi variantami OLEDu. Jedným z nich je MLA OLED, čo je variácia od LG, ktorá využíva mikroskopické šošovky, aby zlepšila prúdenie svetla skrz jednotlivé vrstvy telky. Lepšie tak kontroluje prúdenie svetla, ktoré by bolo stratené vo vnútorných odrazoch. Táto varianta, tak oproti bežnému OLEDu, docieľuje svetlejší obraz, aj keď vraj dokáže strácať saturáciu vo svetlých scénach. Ďalšia varianta OLEDu je QD OLED. Kombinuje OLED s Quantum Dots technológiou. Samsung tak zvyšuje svetelnosť a reprodukciu farieb skrz tvorenia samostatných pixelov nie farebnými filtrami, ale s Quantum Dot postupom. Prezatiaľ sú toto jediné panely, medzi ktoré si môžeme vyberať. Avšak šíria sa novinky a aj samostatné modely teliek využívajúcich MicroLED panel. MicroLED je technológia, ktorá má malé miniatúrne LED svetla červenej, zelenej a modrej. Tieto LED svetla dokážu svietiť ako tradičné backlighty, zároveň sú však vo veľkosti jednotlivej červenej, zelenej a modrej časti jedného pixelu. Táto technológia tak totálne vyhráva debatu najkrásnejšieho obrazu, keďže má všetky výhody OLEDu, zatiaľ čo zlepšuje svetelnosť a tým pádom aj reprodukciu farieb. Momentálne sú však tieto modely výnimočné a veľmi drahé, ale vyzerá to, že by sa v budúcnu mohli stať tým najlepším panelom. A to by bolo k tomu všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že ste sa niečo nové naučili, ja sa s vami lúčim a majte sa.